Pustíme aj nahrávanie, čiže tak ešte raz pekný večer všetkým. Hneď na úvod poviem, ja som tú informáciu dával dnes len cez Facebook a cez Skype skupinu, takže pravdepodobne sa táto informácia nedostala ku každému, že už budeme stále začínať v stredu o 8.40. A ja som si to dokonca kontroloval dnes aj v osobných kabinetoch, tak takýto údaj tam je uvedený, že tieto webináre sa konajú od 20.40 v stredu. Vyhovuje to viac aj mne a hlavne si myslím, že je to lepšie aj pre vás, keďže už pomaličky máme leto a je dlhšie vonku vidno, takže tým pádom netreba sa ponáhľať k počítaču na 8, ale 8.40 je podľa mňa už taký ideálny čas. Takže odteraz minimálne celé leto to budeme mať v takomto čase. Tak verím, že túto zmenu času privítate pozitívne. No a poďme k tým novým informáciám aspoň trošku. Viem, že viacerí z vás, čo ste tu, čo ste aj dlhšie v projekte, tak ste neboli na konferencii vo Výgľaši. Tak aspoň trošku k tomu, sledujte svoje osobné kabinety, pretože v dohľadnom čase sa tam objaví nový balíček, bude sa to týkať už aj tej kryptoplatformy, o ktorej sa dosť rozprávalo konkrétne, bude možnosť vlastne si zakúpiť tokeny cez combo balíček. O tom ešte nie je veľa informácií a ani tento webinár nie je určený na tie novinky, ale aspoň toľko som chcel spomenúť, že už je blízko jednak čas tých tokenov a druhá vec aj adresných projektov, pretože vlastne tieto tokeny sa budú vlastne kupovať a hodnotu budú vyjadrovať prvého adresného projektu. Čiže každý adresný projekt má byť zastrešený tokenami, ktoré vlastne budú potom samozrejme ohodnotené. Ďalšie informácie prídu postupne, budú k tomu aj školenia, čiže zatiaľ asi toľko k Výgľašu, to bola taká tá najdôležitejšia informácia. Ďalšia vec, oplatí sa chodiť osobne na tie rôzne udalosti, ktoré sa blížia. Hlavne teraz bude Ecofest 4. augusta, a potom Inotrans 18. až 21. septembra. Deň na to aj v Berlíne, aj v Minsku budú stále konferencie, čiže tí ľudia, čo chcú osobný kontakt s týmto projektom, tak nie je lepšia možnosť, ako sa ísť osobne pozrieť a doslova si chytiť dané dopravné prostriedky. Ako ja stále tvrdím, že je lepšie raz zažiť alebo raz vidieť, ako stokrát počuť. Ja som aj napísal článok a včera som ho zverejnil ohľadom tej našej návštevy, čo sme boli v Minsku a v Marine Gorke 5. maja. Dávam ho tu zdieľať, pretože neviem, či ho už každý videl, ale sú tu reálne fotky a aj videá, ktoré dokazujú, že táto technológia funguje. A napriek tomu, že sami dobre viete, aspoň aj tí, čo možno ešte nemajú veľa informácií, že dosť veľa je negatív popísaných na internete, tak momentálne aj pracujem na článku, ktorý sa na to celé pozrie z tej druhej strany, a budem tam vysvetľovať aj tie negatívne a kritické články, tak verím, že potom viacero ľudí si bude vedieť utvoriť svoj názor a reálnejšie zhodnotiť celý tento projekt. Toľko na úvod k tým novým veciam a k tomu, čo ja momentálne riešim. Poďme už priamo do témy, čiže dnes sa celý čas budeme baviť o dopravnom projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské cesty alebo nebeské dráhy.
Čo sa týka toho, tak podstatná vec je tá, že bavíme sa o medzinárodnom globálnom projekte, ktorý zastrešuje, respektíve podpora je už z vyše 200 krajín na svete. Takže nebavíme sa len o nejakej lokálnej doprave, ale o celosvetovej doprave, pretože v tej doprave sú obrovské problémy. Už aj u nás na Slovensku, čo sme relatívne malá krajina, ale v mestách ako je Bratislava, Prešov, Košice a podobne sú dopravné zápchy na dennom poriadku. Samozrejme, že najhoršia situácia na Slovensku je práve v tej Bratislave. Tak ja sám som zvedavý, že kedy príde Skyway napríklad aj do Bratislavy, ale nie je toto pre nás, pre ľudí, ktorí sa venujeme tomuto projektu, nejaká najpodstatnejšia informácia. Skôr ide o to, že vo svete je o to záujem a práve toto je kľúčové, že k nám skoro všetky veci prídu úplne ako posledné alebo medzi poslednými. Snáď to nebude prípad aj tohto Skywaya, aj keď vylúčiť sa to samozrejme nedá. Ale treba sa na tento projekt pozerať práve z pohľadu toho celého sveta. A už sú viaceré krajiny pripravené na realizáciu konkrétnych adresných projektov a majú veľký záujem o využívať túto dopravnú technológiu, ktorá prináša veľa výhod oproti súčasným dopravným systémom, o ktorých postupne budem hovoriť. Toľko na úvod, ešte k tomu by som len vypichol, že na tomto úvodnom snímku môžete vidieť, že celá tá doprava sa posunie na druhú úroveň, čiže bude to v rôznej výške nad zemou, či už to bude napríklad 5 metrov alebo aj 50 metrov, bude to záležať hlavne od reliefu krajiny, čiže to bude rozhodujúci faktor, že v akej výške to bude, ale kľúčové je to, že vlastne bude to na tej druhej úrovni a bavíme sa o inovatívnej doprave, takže stále sa veľa vecí ešte vylepšuje a na veľa veciach sa pracuje, napríklad najnovšie aj na kompozitných materiáloch a podobné veci, čiže stále sa hľadá aj úspora nákladov a aj zlepšenia niektorých vlastností a tak ďalej. Samozrejme, za každým dobrým projektom musí byť známe, kto s tým prišiel, kto to celé vymyslel. Tu je tá osoba jasná, je to pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie. Bol samozrejme aj generálnym riaditeľom, ale momentálne už je generálnou riaditeľkou jeho manželka Nadežda, s ktorou sme sa osobne stretli práve toho 5. mája. O tom si viete prečítať aj v tom článku, ktorý som dal link do chatu. Aby práve pán Junický bol odbremenený od určitých povinností, tak on má na starosti teraz hlavne tú technologickú a technickú stránku celého projektu. Ako som spomínal, je hlavným konštruktérom, takže všetky tie technické veci má on na starosti samozrejme so svojím tímom. Momentálne spoločnosť zamestnáva už okolo 600 ľudí, 600 zamestnancov, z toho je zhruba okolo 500 konštruktérov. Dokopy je okolo takmer 20 oddelení a každé oddelenie má na starosti iné záležitosti, čiže firma sa pomaly, ale isto rozrastá. Na začiatku bol pán Junický sám ešte s jedným človekom a teraz už je celkom dosť veľa zamestnancov. Dokonca už je viac ľudí zamestnaných, ako bolo pôvodne plánované. Možno viacerí z vás ste videli tých 15 etap rozvoja spoločnosti a tohto projektu. Samozrejme, niektoré veci sa trošku zmenili a treba sa prispôsobovať dobe. Takže niektoré plány sa upravili, ale určite to netreba vidieť negatívne. Skôr je to pozitívne, že napríklad aj spoločnosť už vlastní
vlastné kancelárske priestory a aj výrobnú halu, ktorá nebola plánovaná, ale tým, že majú odkúpený výrobný závod a aj celú administratívnu budovu, tak sa ušetria nemalé finančné prostriedky práve vďaka tomu, že sa nebudú platiť drahé prenajmy kancelárií a rôznych priestorov. Čiže toľko možno aj nejakých nových informácií o tom, že čo bolo plánované a čo je v súčasnosti realita. K pánu Junickému spomeniem ešte to, že je to veľmi významný človek v Rusku, dá sa povedať, že genius vo svojom obore, ktorý napísal viacero publikácií a vedeckých prác, dostal veľa významných ocenení, diplomov a aj rôznych certifikátov. Všetko to má vystavené na stene pred vchodom do jeho kancelárie. Trošku nejaké obrázky k tomu približím ešte úplne na konci tejto prezentácie, ale len tak narýchlo. Čo je dôležité spomenúť je to, že on túto celú myšlienku, túto celú technológiu vyvíja už 40 rokov. Čiže on s tým začal ešte počas štúdia na vysokej škole. Samozrejme, že preskakal si veľa prekážok a aj možno posmechov zo strany či už odbornej, alebo aj laickej verejnosti. Ale konečne tá jeho systematická práca prináša ovocie, keď to tak vieme povedať. A tento projekt už je tak rozbehnutý, že ja hovorím, že už sa to nedá zastaviť a je len otázka času, kedy sa to presadí na tom trhu v doprave. Poďme trošku ešte k tej technologickej stránke. Čiže ako som spomínal, je to postavené na strunovej technológii. Vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny, ktoré sú zaliaté betónom. A je to celé v takej oceľovej kolejnici. Tá kolejnica je dokonale hladká, vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. A už sa začína hovoriť aj o tej ďalšej doprave, ktorá bude mať rýchlosť až 1200 km za hodinu. Dá sa to porovnať s iným konkurenčným projektom Hyperloop alebo Hyperloop po anglicky. O tom sa veľa nebudeme baviť, aj keď aj o tom už je celkom dosť informácií v médiách, ale je tam, čo sa týka toho Hyperloopu, je tam stále veľa otáznikov, takže ja som sám zvedavý, ako sa ten druhý projekt vyvinie. Nás však samozrejme zaujíma práve technológia Skyway. A tu už sú reálne výsledky. Čiže toto je ten hlavný rozdiel medzi Hyperloopom a Skywayom, že Hyperloop ešte len niečo sa snaží budovať, nejaké tie testovacie trate a hovorím, je tam veľa otáznikov, ale Skyway už tú technológiu má otestovanú a aj ocertifikovanú, samozrejme z časti, nie ešte úplne všetko, lebo aj tu sa niektoré veci ešte vyvíjajú, ale ten základ už je pripravený. No a ešte k tomu betónu, tak zase ten je tam na to, aby zabraňoval rozťažnosti tej kolejnice, takže tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia, kľudne aj od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Bol aj článok o tom, že sa to dá postaviť kľudne aj v Antarktíde alebo na Sibíri. Čiže aj v extrémnych oblastiach, kde sú obrovské mrazy alebo extrémne horúčavy, treba na púšti alebo polopúšti, arabské krajiny majú veľký záujem o túto technológiu a práve napríklad Spojené arabské emiráty patria medzi krajiny, kde je vážny záujem a s najväčšou pravdepodobnosťou, aspoň takto zatiaľ vyzerá, že budú Spojené arabské emiráty, ak nie prvá, tak určite jedna z prvých krajín, kde sa bude realizovať táto nová inovatívna doprava. No a ešte to predpätie, čo som spomínal, tak to vlastne má na starosti to, že
zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie a v porovnaní napríklad s nejakými železničnými mostami alebo viaduktami, tak nie je vôbec potrebná taká masívna konštrukcia, ale ako ste mohli vidieť na tom predchádzajúcom obrázku, tak tá konštrukcia je úplne jednoduchá a je tam ľahká výstavba a veľmi lacná. Čo sa týka ešte tej technológie, je tu jedna špecifická vec a to je pohon. Pohon bude zabezpečovaný cez motokoleso s tým, že ako náhle sa to motokoleso dá do pohybu, tak si tým točivým momentom bude vyrábať vlastnú elektrickú energiu na pohon. Čiže bude to fungovať na podobnom princípe ako dynamo. A práve to je také revolučné. A na to má pán Junický aj patent. Tu môžete vidieť prierez toho kolesa. A tu takto to bude vyzerať. Taktiež celkom dôležitá vec je aj systém proti vykolajeniu. To je to bočné koliesko v tomto krúžku, ktoré bude spĺňať to, že tento dopravný prostriedok, napríklad Unibus, sa nebude dať vykolajiť ako trebárs klasický vlak. Čo sa týka práve tej bezpečnosti, tak tá je tu na maximálnej úrovni a práve to je tiež jeden z kľúčových faktorov celého tohto projektu. Čo sa týka ďalšieho podstatného faktu, je ten, že momentálne na svete neexistuje žiadna firma alebo ani žiaden dopravný systém, ktorý by nejak riešil komplexne dopravu po celom svete. Každý jeden dopravný systém sa zameriava len na určitý ten segment, trhový segment v tej doprave. Napríklad letecká doprava, ja neviem, električky riešia mestskú dopravu, autobusy, mestskú a osobnú, medzimestskú dopravu, železničná rieši napríklad hlavne tú osobnú dopravu a aj nákladnú, ale ani jeden ten dopravný systém nerieši komplexne dopravu vo všetkých sférach, ak to tak môžeme nazvať. Práve o to sa ide pokúsiť spoločnosť Skyway, pretože budeme riešiť 4 rôzne typy dopravy. Prvá je mestská a medzimestská, čiže klasická osobná doprava. Druhá nákladná doprava, tretia vysokorýchlostná a štvrtá turisticko-rekreačná alebo dá sa povedať aj vyhliadková doprava. Každá jedna sa vyznačuje vysokou rýchlosťou, bezpečnosťou, spoľahlivosťou a aj to, že to bude najlacnejšia doprava, ktorá sa bude používať. Čo sa týka tej mestskej dopravy, najlepšie to dokladuje tento maličký obrázok, kde je úplne jedno, aké budú dopravné zápchy na cestách, ale ide nám hlavne o plynulosť tej dopravy a tej dopravnej premávky. Čiže tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo, plynulo a bezpečne a aj spoľahlivo dostanú z miesta A do miesta B. Rýchlosť pri tej mestskej doprave bude až 150 km za hodinu. Samozrejme, že to bude maximálna, nie priemerná rýchlosť. Priemerná môže byť od tých 60 do 80 km za hodinu. Samozrejme podľa toho, na akom úseku, koľko bude zastávok a aj tie mestské adresné projekty budú prispôsobené podľa konkrétnych požiadaviek investorov, čiže bude sa to dať prispôsobiť jednotlivým adresným projektom. To je na tom tiež to dobré. Táto mestská doprava sa bude používať len na krátke vzdialenosti do tých 200 km, kde sú blízko od seba vzdialené mesta, alebo hlavne ako mestská hromadná doprava, čiže v rámci miest veľkých aj menších, alebo treba preprava z letiska do centra mesta, väčšina tých nízkonákladových
letisk sú na okraji veľkých miest alebo aj mimo, kľudne aj 50 kilometrov, takže tam treba zabezpečiť dopravu a práve Skyway sa na to bude dať použiť. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak rýchlosť tam tiež bude veľmi významná, až 120 km za hodinu. Budú sa prepravovať všetky materiály, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, nebezpečný chemický tovar a aj celé palety, alebo dokonca aj celé kontajnery. Skyway ide riešiť aj kontajnerovú dopravu. O tom sa už hovorilo, že tá kontajnerová doprava sa bude stavať v Emirátoch. Tam by sa mala budovať aj vysokorýchlostná doprava, tá testovacia, ktorá sa tam má aj ocertifikovať a potom sa bude používať normálne v ostrej prevádzke. Toto sú najnovšie úvahy, ktoré boli zverejňované, takže počkajme si ešte na oficiálne správy, ale podľa predbežných informácií je to takto zamýšľané. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. A aj vysokorýchlostná a aj tá nákladná doprava sa budú používať na veľké vzdialenosti, kľudne až na 10 000 km, čiže prepoja sa aj od seba v ďaleko vzdialené mesta a aj jednotlivé štáty alebo celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Do chatu vám ešte skopírujem dve videá, ktoré ja odporúčam každému si pozrieť po prezentácii, hlavne tým novým ľuďom, ktorí sú prvýkrát na takomto webináre, pretože cez tieto snímky, čo si postupne budeme prezerať, sa nedá vyjadriť úplne podstata celého toho projektu, ale tieto dve videá najlepšie približujú už ten reálny obraz tejto technológie, pretože je tam viacero reálnych záberov priamo z toho ekotechnoparku, ktorý je postavený v Bielorusku. Čiže už sa nebavíme o veciach len v nejakých víziách alebo počítačových animáciách, ako sme začínali pred 2-3 rokmi, ale už máme reálne výsledky. Tu je hlavný rozdiel medzi minulosťou a súčasnosťou, že teraz je aj oveľa ľahšie prezentovať celý tento projekt, keďže už je čo ukázať. No a tu je štvrtý ten typ dopravy a to je tá turisticko-rekreačná, alebo inak povedané športová či vyhliadková. Tá sa bude používať tiež len na krátke vzdialenosti do tých 200 km s maximálkou až tých 150 km za hodinu. Budú rôzne modely, väčšinou pre dvoch, ale aj pre štyroch ľudí. A to využitie tiež sa bude dať prispôsobiť individuálnym požiadavkám, trebárs napríklad v zoologických záhradách, v parkoch, na obhliadky miest, na vyhliadkových miestach, napríklad ako máme lanovku až na Lomnický štít, tak podobne sa bude dať využiť aj tento Skyway Unibike, ako to môžete vidieť aj na týchto snímkoch. Čiže kľudne aj ponad rieku, ponad jazero, ponad potok a dokonca aj v chránených územiach sa bude dať budovať tento dopravný inovatívny systém. Tie udalosti, niektoré som už načrtol, Ecofest, ktorý sa blíži a v auguste to bude tá najdôležitejšia udalosť tento rok, ale veľmi, veľmi dôležitou akciou bude aj Inotrans, medzinárodná výstava, na ktorej sa zúčastňujú viaceré firmy z celého sveta ohľadom dopravy a dopravných systémov. Pred 2 rokmi to bol prvý taký historický medzník vo firme a tam prvýkrát boli zverejnené a vystavené tie funkčné modely dopravných prostriedkov, ako sú popredí Unibike,
pre tú turisticko-rekreačnú dopravu, alebo Unibus na tú mestskú a medzimestskú dopravu. Čiže tam sme sa všetci prvýkrát na vlastné oči presvedčili, že sa bavíme o reálnom a skutočnom projekte. Preto každému odporúčam sa zúčastniť na tejto výstave teraz 18. až 21. septembra v Berlíne. Dokonca už bolo zverejnené, že tam má byť vystavený Unilot, ktorý sa bude používať na tú vysokorýchlostnú dopravu a odtiaľ priamo bude potom odvezený už na tie prvé testovania a skúšky. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou ten Unilot bude vystavený vonku, mimo tých budov, mimo tej haly, ako to bolo pred tými dvoma rokmi. A už aj ja sa teším na tú novú skúsenosť. Presne tie zážitky sa nedajú ničím nahradiť a človek úplne začne inak vnímať ten celý projekt a tú celú dopravu, keď to uvidí na vlastné oči. To je môj názor a preto odporúčam všetkým, aj tým, ktorí o tom pochybujú a neveria, aby si spravili výlet a sa presvedčili na vlastné oči doslova. Ja pomôžem aj s organizáciou a budem riešiť či už tie permanentky alebo lístky na ten Inotrans, alebo potom aj letenky a ubytovanie už priamo v Berlíne, alebo aj na ten Ecofest, čo sa týka toho Bieloruska. Takže všetci, čo budete chcieť minimálne poradiť alebo pomôcť, tak sa na mňa môžete v dohľadnej dobe obrátiť. Tu je ešte zopár snímkov práve z toho Inotransu pred dvoma rokmi. Napríklad tu som v rozhovore s pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie a najdôležitejší človek, čo sa týka Skyway ohľadom Austrálie. O ňom ešte budem hovoriť neskôr, ale tu môžete vidieť, že ja som sa s ním osobne stretol a veľa informácií som získal aj priamo od neho. No potom tu sú zábery z Ecofestu minulého roku, konkrétne sa to konalo 1. júla, kde vlastne už sme videli aj tú celú technológiu v reálnej prevádzke. Samozrejme, že tie rýchlosti boli minimálne kvôli bezpečnosti. A vtedy sme sa ešte nemali možnosť na tom povoziť, keďže to nebolo certifikované, ale teraz 5. mája som sa už aj ja prvýkrát zviezol na tomto 14-miestnom modele Unibusu. A je to perfektný pocit sa na tom konečne povoziť aj reálne a nielen cez videá to mať napozerané, pretože už som videl veľa videí. Na začiatku samozrejme to chodilo bez ľudí. Teraz už bolo aj viacero videí, ako do toho nastupujú ľudia, ako sa na tom aj väzú, ale ten osobný pocit človeku nikto nijak nepriblíži iba tou vlastnou skúsenosťou. No a podľa najnovších informácií už bol aj ten dvojsekciový Unicar prevezený do Ekotechnoparku. Už je aj viacero fotiek k tomu na internete. Ja som tiež niektoré dával zdieľať na facebookovej skupine. Takže vidno ten pokrok a každým dňom tento projekt napreduje. A najviac práve sa toho spravilo za posledné 2 roky. Čiže už teraz je viacero rôznych článkov alebo rôznych videí zverejnených na internete aj pre širokú verejnosť. A to sa mne osobne páči, že nepoznám asi žiaden iný projekt alebo nejakú firmu, ktorá by v tej startupovej, čiže v tej prípravnej fáze zverejňovala toľko informácií, ako je spoločnosť Skyway.
A kľudne nemajú problém aj nejaké negatívne informácie zverejňovať. Čiže samozrejme aj tu sú určité problémy alebo prekážky. Aj o tom je zo pár videí. Napríklad, že bola vyššia hlučnosť, ako bola pôvodne plánovaná. A ďalšie veci, s ktorými sa stretli. Ale nič nie je ideálne. Takto sa na to treba pozerať. Aj tu, ako som už spomínal, niektoré plány nevyšli úplne tak, ako boli zamýšľané, ale celý projekt napreduje a to je to najpodstatnejšie. A teraz už sme fakt blízko toho spustenia prvého adresného projektu a to je určite kľúčové a ako náhle sa začne stavať prvý reálny adresný projekt, tak onedlho sa pridajú ďalšie, už možno do konca tohto roku budeme mať zo pár adresných projektov, ktoré sa budú budovať. No a ja si myslím, že ten ďalší rok už sa to rozbehne na plné obrátky a potom už možno aj krajiny navzájom medzi sebou sa budú predbiehať, že kto chce mať ďalšiu dráhu alebo ďalší realizovaný projekt, kľudne možno aj pre firmy, či už sa to týka tej nákladnej dopravy alebo nejakých tých unibajkov a podobne. Sám som zvedavý, ako sa to celé bude vyvíjať. Tu je ešte zo pár fotiek s tými najdôležitejšími ľuďmi z projektu. Samozrejme, že najviac si cením fotku priamo s pánom Junickým, aj keď sme ho teraz začiatkom maja osobne bohužiaľ nestretli, pretože bol práve na jednaniach v Emirátoch, keďže tých jednaní je tam teraz viacero za posledné mesiace a ešte stále je tam minimálne na mesiac práca na to dohodnúť posledné detaily, ktoré potom budú zverejnené priamo pánom Junickým na tom Ekofeste 4. augusta. Čiže o to väčší dôvod sa osobne zúčastniť priamo toho Ekofestu, pretože tam budú zverejnené už tie najdôležitejšie informácie za posledné obdobie. No a samozrejme, že človek si spraví aj výlet a vraj bude aj možnosť sa na tom previesť. Samozrejme, že budú tam nejaké podmienky, alebo minimálne si bude treba vystať rad, pretože sa očakáva možno aj 8 až 10 tisíc ľudí, že by sa zúčastnilo cez ten jeden deň, čo bude sobota. A určite tie kapacity nepostačia na to, aby sa každý na tom previezol. Ešte to nie je úplne definitívna informácia, takže ešte sa dopredu neťažme, že bude na tom možnosť sa povoziť, uvidíme, ale podľa predbežných informácií vraj by takáto možnosť mala byť. Ale aj keby nebola, tak už len to, keď to človek uvidí, ako to chodí v reále, je viac, ako si to pozrieť len cez video. Toľko môj názor. Poďme k ďalším výhodám tohto skvelého projektu. A to je ďalšia konkurenčná výhoda, konkrétne tá, že na jednu estakádu, na jednu kolejnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy. Čiže máme závesný systém, to je zo spodu, keďže je to na tom závesené na tej kolejnici, a máme návesný systém, to je z vrchu, keďže je to na tom položené. A akýkoľvek z tých štyroch typov dopravy vieme vlastne dať na každú jednu kolejnicu. Tu môžete vidieť, že zo spodu je tá mestská doprava, potom vzadu je tá nákladná doprava, z vrchu je tá vysokorýchlostná, aj tá kontajnerová napríklad, čo sa bude riešiť v tých Emirátoch, tak bude vlastne z vrchu a ten kontajner sa priamo položí na tie dopravné prostriedky, ktoré tie kontajnery budú prepravovať. Samozrejme, že tých kontajnerov môže byť aj viacero za sebou. Ja verím, že sa raz dočkáme aj dráhy z Číny do Európy, pretože najviac kontajnerov do Európy putuje priamo z Číny a trvá to aj 2-3 mesiace, takto by to bolo oveľa rýchlejšie
aj lacnejšie a v neposlednom rade by sme aj neznečisťovali životné prostredie. Keďže sa bavíme o tom, že táto doprava je ekologická a to je tiež veľmi podstatný fakt. Ďalší dôležitý fakt je ten, že to vieme postaviť aj na tej púšti alebo polopúšti, ako som spomínal. Čiže tie arabské krajiny majú eminentný záujem, aby táto technológia prišla aj k ním, do toho Perského zálivu. To sú krajiny GCC, konkrétne Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Čiže týchto 6 krajín má záujem, aby sa Skyway postavil aj u nich. Práve tie emiráty majú asi najväčší záujem za posledné obdobie, čiže preto aj tých rokovaní najviac prebieha práve tam. Skyway chce ísť cestou, že tam, kde je záujem, tak tam treba ísť a nie nejakou cestou cez úplatky alebo nejak na silu presadiť tento projekt do niektorých krajín. Určite takto to nepôjde. A aj tam, kde sú najväčšie problémy s tou dopravou, tak tam by sa malo začať. Konkrétne sa bavíme napríklad o Indii. Ja som tam bol osobne pred vyše mesiacom a akože môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti, že tá doprava je tam v katastrofálnom stave a tie autá sú tam doslova na seba namačkané a vymeriavajú sa na pár centimetrov. Občas sú tam samozrejme aj tie nehody, aj keď zase na druhej strane sú veľmi ohľaduplní šoféri voči sebe. Od nich by sme sa mohli učiť, pretože na našich cestách je viacero kaskadérov, ktorí hazardujú nielen so svojím, ale aj so životami iných, bohužiaľ. A väčšinou práve na takých bláznov doplatia tí nevinní ľudia. Ale v Indii v tomto smere je to podstatne lepšie, len aj cesty sa nedajú rozširovať do nekonečna a na každú cestu sa vmestí len určitý počet aut. Z môjho pohľadu som mal taký pocit, že v tej Indii takmer vôbec nedodržiavajú tie pruhy. Kľudne tam, kde boli 4 pruhy, tak bolo vedľa seba aj 6 dopravných prostriedkov, napríklad 4 autá, 2 rikše a podobne. Čiže tam, kde je miesto, tak tam sa oni votru doslova a vôbec neriešia to, že či tam je nejaký pruh, alebo tam nie je nejaký pruh. Ide len o to, či tam to miesto je, hoci len tých pár centimetrov. Takže tak, no tento snímok najlepšie dokladuje práve tú ekologickosť celého projektu. A práve aj kvôli tej ekológii a kvôli tomu, že táto dopravná technológia je jediná, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, tak tento projekt získava stále väčšiu podporu a aj stále väčší záujem je o túto dopravnú technológiu. Ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva neporušená. Čiže vieme to postaviť aj v korytách riek, a aj v chránených územiach, ako som spomínal. Konkrétne toto zaujalo veľmi aj Švajčiarov a Švajčiari chcú využiť tento dopravný systém na prepojenie lyžiarskych stredisk v Alpách. Taký príklad. A bude to digitálny projekt, čiže aj tam už sa pôjde cez tie tokeny, ktoré som spomínal na začiatku, čiže aj Švajčiarsko by malo patriť medzi krajiny, kde sa bude budovať tento dopravný systém a medzi prvými. Čiže z Európy zatiaľ najschodnejšie vyzerá práve to Švajčiarsko. No, čo sa týka ďalších podstatných faktov, je to, že celý tento projekt je pripravený do najmenších detailov. Predsa len za tých 40 rokov bolo dostatok času všetko navrhnúť a vypracovať do detailov. Napríklad aj taká vec ako stanice alebo prestupné miesta budú prispôsobené konkrétne jednotlivým krajinám, kde sa tie dráhy budú budovať.
A to hlavne ich náboženstvu a kultúre. Čiže to znamená, že trebárs stanica v Ázii bude vyzerať úplne inak ako v Európe alebo v Afrike. Čo sa týka nejakých tých dôsledkov alebo nejakých tých výhod, tak dá sa to rozdeliť aj do dvoch hlavných skupín, a to je sociálne dôsledky a ekologické. Tie sociálne sú tie, že vlastne tým, že je to nová vec, inovatívna, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke, aj keď vo vnútri nebude šofer, čiže tam sa ušetria náklady, že to bude plne zautomatizovaný systém. A to je jedno, či sa bavíme teraz o mestskej alebo o tej nákladnej doprave. Konkrétne napríklad novinka je, že už bol v tom ekotechnoparku nainštalovaný aj dopravník pre tú nákladnú trasu. A to tiež bude automatizovaný systém nákladkový a výkladkový. Čiže napríklad čierne uhlie sa cez ten dopravník naloží priamo do tých kontajnerov. Konkrétne to sú ani nie kontajnerov, skôr to sú tie unitraky, čiže také tie nákladné modely, do ktorých sa to uhlie bude nakladať a potom sa bude aj vykladať priamo z toho. Čiže bude to plne zautomatizované a ja som presvedčený, že ak toto uvidia v reále rôzne firmy, že ako to funguje, dá sa povedať, že samozrejme, že sa to všetko musí nastaviť a presne naprogramovať, tak bude veľmi veľký záujem aj o túto nákladnú dopravu. A práve tá osobná nákladná budú tie kľúčové na začiatku. Neskôr samozrejme aj tá vysokorýchlostná. A ešte som nespomenul dôležitý fakt, že sa nebavíme len o doprave, ale aj o podpore obchodovania medzi krajinami. A práve v tom svetovom obchode sú obrovské peniaze. Ak zlučíme dokopy tieto dve odvetvia, dopravu a obchod, tak sa bavíme o neskutočných číslach a preto má tento projekt obrovský potenciál a z dlhodobého hľadiska sa spoločnosť Skyway môže dostať úplne na vrchol, že bude raz najúspešnejšou krajinou zo všetkých a prebehne aj takých gigantov, ako sú spoločnosti Google, Facebook, Microsoft alebo Boeing a podobne. Ale nepredbiehajme, ešte samozrejme zostáva ten čas. Najprv treba tie adresné projekty vybudovať a dať do prevádzky a potom postupne sa všetko rozbehne. No, ďalšia dôležitá vec je tá, že ako náhle sa niečo stavia v ekonomike, tak samozrejme, že sa zvyšujú aj príjmy do štátneho rozpočtu, ale na druhej strane sa aj zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. A to zaujíma hlavne nás, občanov, pretože možno si málo kto uvedomuje fakt, že ako náhle sa budeme rýchlejšie prepravovať či už do práce alebo na rôzne výlety, a to je jedno, za akým účelom prosto budeme cestovať, ale ak by sa nám podarilo ušetriť napríklad hodinu denne alebo len pol hodiny denne, tak ten čas si nikto nevie kúpiť ani za najväčšie peniaze na svete, ale takýmto spôsobom vieme získať aj ten čas, čo je nenahraditeľná veličina a jedna z mála, ktorú máme všetci danú a nikto to nevie zmeniť ani teraz, ani o 5 rokov. To je prosto dané. Poďme k tým ekologickým veciam. Konkrétne to znečistenie životného prostredia som už spomínal, že bude úplne minimálne. Čiže nehrozia tu žiadne výfukové plyny alebo nejaké posypové soli na cestách, mikročastice z poškodených pneumatík a ďalšie exhaláty a podobne.
Ale veľmi dôležité je aj to, že nebudeme nejako brániť a prekážať zvieratám v ich voľnom pohybe. Popod to sa budú môcť prechádzať, či už sú to jelene, bizony, ja neviem, šelmy, kadejaké zvieratá podľa toho, v ktorých krajinách to bude postavené, takisto aj vtáctvo a ďalšie živočichy nebudú nejako obmedzované. A tým, že už sme si dosť zničili tú našu planetu a veľa aj druhov zvierat vyhynulo, tak toto je tiež cesta, ako by sme sa mali vrátiť naspäť k prírode. Pretože do nekonečna nemôžeme znečisťovať veci. A toho sa týka aj taký nadčasový vesmírny projekt Spaceway, ktorý je tiež pripravený priamo od pána Junického, ale to je ešte taká, by som povedal, že vec na dlhšie obdobie, čiže taká ďaleká vízia, kde sa potom bude riešiť práve to odpadové hospodárstvo. Čiže neskôr by sme mali vyvážať odpady do vesmíru a tam sa budú likvidovať. Čiže celkovo pánovi Junickému ide práve o tú záchranu našej planéty. A ja verím, že my všetci, čo sme v tomto projekte zapojení, tak mu pomôžeme naplniť tieto ciele. No a nemenej dôležitý faktor je otázka bezpečnosti. Samozrejme, že najhoršie na tom je práve tá automobilová doprava, kde tých nehôd je veľmi veľa a stále viac, pretože tých aut je tiež stále viac na cestách a je stále aj väčší problém či už s tými dopravnými zápchami, alebo aj s parkovaním. A ročne na cestách zomrie už vyše 1,5 milióna ľudí a okolo 15 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky. Čiže to nie sú malé čísla a toto je tiež jeden z dôležitých cieľov firmy začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A ak by sa na začiatku podarilo zachrániť čo i len 10% z týchto ľudí, ak sa celkovo odľahčí dopravná infraštruktúra, a o to tu ide v tomto projekte, aby sa odľahčila tá dopravná infraštruktúra, čiže stále tu budeme mať aj tie automobily, aj tie autobusy, aj tie vlaky, ale ide o to, že sa môžu využívať v menšej miere a ľudia sa budú prepravovať aj bezpečnejšie, napríklad tou Skyway dopravou. Pomaličky už prechádzame aj k jednotlivým adresným projektom. Tu sú na tomto snímku zhrnuté všetky výhody, ktoré prináša Skyway technológia. Väčšinu som už spomínal, čiže budú tu minimálne náklady pri výstavbe a aj pri prevádzke. Tú plnú automatizáciu tiež už som hovoril, ale nespomínal som ešte napríklad to, že sa bavíme o veľmi rýchlej návratnosti investícií. To zaujíma hlavne investorov, čiže jednotlivé tie krajiny, alebo potom aj tie firmy, napríklad čo sa týka tej nákladnej dopravy. A bolo prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov, že návratnosť tu bude len 3 až 7 rokov. Pri tej vysokorýchlostnej by to malo byť zhruba tých 7 rokov, keďže tá je najkomplikovanejšia a aj najdrahšia na výstavbu, ale pri tej mestskej a hlavne pri tej ľahkej doprave, ako sú tie unibajky, tak by to malo byť možno len 3 roky. Ak to porovnáme so súčasnými dopravnými systémami, ako sú železnice, ja neviem, výstavba diaľnic, alebo treba výstavba metra, čo sa stále bavíme o tom, že Slovensko nemá a asi ani v najbližšej dobe nebude mať metro postavené, ani v Bratislave, tak tam sú návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov. Bežne sa stávajú na Slovensku veľké obchodné centra, samozrejme aj v iných krajinách, ale už aj ku nám prišiel tento trend a výstavba takéhoto obchodného centra je tiež veľmi nákladná. Tam je tiež návratnosť kľudne aj tých 30 rokov. Takže
preto nie, nie je jednoduché ísť do takejto investície, keď čas návratnosti je 20 rokov alebo 30 rokov. Poďme k tým adresným projektom. Tu je pre Abu Dhabi, kde sa má vybudovať komplet celé líniové mestečko. Teraz tam majú len taký púštny ostrov, celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa komplet celý ten mestský dopravný systém so všetkým, čo k tomu patrí. Bude to vyzerať nejako takto, čiže tie piliere budú zároveň aj polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže v tom sa bude aj bývať a tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Čo sa týka tej zastávky alebo tej stanice, tak bude to fungovať podobne ako v metre, čiže na tej istej úrovni sa to nebude križovať a ak človek bude chcieť ísť cestovať iným smerom, tak zíde alebo vyjde eskalátorom o poschodie vyššie, nižšie a pôjde tým iným smerom. Čiže ani tu nehrozí nejaká nehoda alebo nejaká zrážka, pretože ako som už povedal, tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni. No, tým, že je to ruský projekt, tak samozrejme, že už všetky ruské mesta majú pripravené svoje adresné projekty. Konkrétne tu je projekt pre mesto Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť zastávka metra s letiskom. Samozrejme, že ten záujem je z viacerých krajín. Tu sme konkrétne v tej Austrálii, ktorú som už tiež spomínal. Tu je pán Rod Hook, ktorý úzko spolupracuje s pánom Junickým a je už založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom a dokonca on aj vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook and Associates a práve aj on sa bude podieľať potom aj priamo pri výstavbe. O tom sa aj hovorí, pán Solár to minule spomínal, že neskôr by mal byť výrobný závod aj u nás na Slovensku, čiže potom možno viacero Slovákov sa zamestná aj priamo v tom výrobnom závode a budú aj priamo pomáhať pri výrobe týchto dopravných prostriedkov alebo týchto rôznych komponentov, ktoré budú potrebné na realizáciu už konkrétnych adresných projektov. No a veľmi, veľmi dôležitý ako taký bod je práve ten ekotechnopark, ktorý som už tiež viackrát spomínal. Ten je postavený v Bielorusku v maličkom mestečku Marina Gorka. Je to na rozlohe 36 hektárov a tam sa stavajú tie testovacie trate. Momentálne sa dokončuje už práve tá nákladná trasa. Ako som spomínal, je tam už nainštalovaný aj ten dopravník. V strede je mestská trasa, tá je kompletne dokončená a už aj ocertifikovaná. A na boku je postavená tá vysokorýchlostná trasa, respektíve jej začiatok. A tam buď sa ešte dokončí tu, alebo sa postaví už priamo v tých Emirátoch. Takže toľko k tomu narýchlo, čo sa týka toho ekotechnoparku, ako budem sa opakovať, ale určite sa oplatí ísť sa tam pozrieť osobne. Práve na to je určený ten Ecofest 4. augusta. Tu je ešte zo pár obrázkov. Tam vám ukážem potom na konci tie reálne zábery, čiže toto môžeme aj preskočiť. Poďme práve k tej certifikačnej fáze pomaličky. Najprv však spomeniem veľmi dôležitý dokument, ktorý vydalo samotné Ministerstvo dopravy Ruskej federácie, čiže sa nebavíme o nejakej podradnej inštitúcii, ale o samotnom ministerstve, čiže už to podporuje aj priamo ruská vláda. A tento dokument bol vydaný roku 2016, ktorý uznal, že Skyway technológia je inovatívna.
Čiže je tam podpora z tých najvyšších miest a aj toto pomohlo rýchlejšiemu napredovaniu celého projektu. Samozrejme, že spoločnosť Trunové technológie už bola aj ocertifikovaná minulého roku a koncom roka, konkrétne v decembri, sme získali aj certifikáty pre tie jednotlivé dopravné prostriedky, konkrétne Unibike a Unibus a takisto pre mestský koľajový systém. Čiže tým pádom sa tá mestská doprava môže začať budovať a v najbližšej dobe bude práve oznámený dátum, kedy sa spustí ten prvý adresný projekt. To 4. augusta verím, že sa dozvieme aj túto dôležitú informáciu. No a to najpodstatnejšie na záver. Samozrejme verím, že väčšina z vás mi dáte za pravdu, že tých výhod je tu veľa a všetci sa tešíme na to, keď to budeme využívať raz aj ako zákazníci, možno aj na Slovensku, minimálne v tom zahraničí. Čiže a ja osobne budem rád, ak sa na tom budem kľudne aj pravidelne voziť neskôr. Ale je tu ešte aj iná zaujímavá príležitosť, a to profitovať konkrétne z celého tohto projektu a z celej tejto technológie. Pretože máme, by som povedal, že je to príležitosť raz za život, ktorá prišla v tej najvhodnejšej dobe. A táto príležitosť je ešte stále otvorená pre širokú verejnosť, kde konkrétne sa rozpredávajú podiely, majetkové podiely spoločnosti. Čiže my všetci, ktorí teraz finančne podporujeme tento projekt, tak sa stávame spoluvlastníkmi a spolumajiteľmi tejto celej technológie a tohto celého projektu. A na oplátku vlastne za tú investíciu získavame prísľub, že ako náhle spoločnosť začne reálne zarábať, konkrétne cez tie adresné projekty a ďalšie veci, tak nám začnú vyplácať dividendy, čiže podiel na zisku. Momentálne sa predávajú balíčky tých podielov v rôznych koeficientoch. To sú také špecifické, takže tie nebudem nejako bližšie približovať. Na to sa opýtajte potom ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár. Oni vám určite radi vysvetlia tieto všetky balíčky, aj tie špecifické. Ale poďme k tým dvom hlavným možnostiam, a to je splátkové balíčky, respektíve programy, a jednorázové. Najviac obľúbené a aj najviac predávané sú práve tie splátkové programy. Tu ich môžete vidieť v súhrne, kde sú 4 základné balíčky: štart, senior, stabilný a biznis. A potom tie väčšie balíčky, kde sa spláca 500 mesačne, 1000, 2500 a 5000 mesačne. Čiže to už je pre takých väčších investorov. Ale poďme k tým 4 základným. Tento projekt je dostupný fakt takmer pre každého. Je na každom, že či sa mu celý tento projekt a celá táto myšlienka páči, alebo nie. Samozrejme, že všetko je tu na dobrovoľnej báze. A je to zabezpečené cez konvertibilnú zmluvu a ďalšie veci, o ktorých tiež o chvíľku budem hovoriť. Ale poďme k tým balíčkom. Čiže tento štart je investícia $25 mesačne, senior $50, stabilný $100 a biznis $200 každý mesiac. Každý jeden balíček je na 10 mesiacov, čiže približím tento biznis, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku. Tak je tu 10 splátok po $200, celkovo je to $2000. Ako náhle je to celé splatené, tak ten investor získava dokopy 86 tisíc podielov, alebo ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku, čiže 2x 200, $400, tak ešte na konci dostane naviac pripísaný bonus, a to je 10 tisíc podielov. Čiže môže získať až 96 tisíc podielov
za investíciu 2000 dolárov. Vtedy koeficient vychádza 48, inak povedané zľava alebo diskont. Čiže si myslím, že je to celkom zaujímavé za jeden investovaný dolár získať 48 podielov. Každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu 1 dolar, čiže ako keby sme teraz za 1 dolar získali minimálne 48 dolárov v budúcnosti. Nie je veľa biznisov alebo projektov, ktoré nám vedia priniesť 48-násobné zhodnotenie vkladu a neskôr aj viac, pretože sa očakáva, že neskôr jedna akcia bude mať hodnotu nie 1 dolár, ale kľudne 10, 100 dolárov a neskôr aj viac. Ako samozrejme, že ten vývoj najprv musí prejsť, ani Skyway nerobí zázraky na počkanie, ale kto bude trpezlivý, tak určite sa dočká aj väčších peňazí z tohto projektu a z takýchto investícií. Verím, že som to vysvetlil dosť rozumiteľne. Ak nie, tak na konci bude priestor aj na otázky. A poďme ešte k tým jednorazovým balíčkom, to veľmi rýchlo. Tu je všetko jasné, je to pre väčšie investície, kde sa začína pri 5000 dolárov, čiže 5000, 10000, 25000 alebo 50000 jednorazovo. Samozrejme, že čím vyššia investícia, tým väčšia tá zľava, ten diskont a tým pádom aj viac podielov a neskôr aj vyšší zisk. Odkiaľ sú tie čísla? Pretože ľudia majú radi slovo istota alebo garancia. Aj keď samozrejme, že každé investovanie prináša aj určité rizika. Tu je najväčšie riziko práve to časové hľadisko, že nikto vám nevie garantovať, kedy sa postaví prvý adresný projekt, kedy začne spoločnosť vyplácať prvé peniaze, kedy sa pôjde na tú oficiálnu burzu. Čiže práve tie časové úseky alebo obdobia síce sú naplánované, ale nikto to nevie presne zagarantovať alebo sľúbiť. Poďme sa však pozrieť na tie čísla, odkiaľ sa zobrali. Tak na začiatku celý tento projekt, celá tá technológia, know-how, všetky patenty, ktoré vlastní Unicky so svojím tímom, tak boli ohodnotené presne na sumu 400,8 miliardy dolárov. A na tú sumu sú vydané tie podiely, preto je jeden podiel 1 dolár. Samozrejme, že ako náhle klient sa vlastne zaregistruje a zainvestuje do tohto projektu svoje finančné prostriedky, tak je tam tá klientská zmluva, kde je aj fixovaný diskont. Čiže ako náhle je zaplatená hoci len jedna splátka v tejto etape, momentálne sme v 12. etape a tých etap je dokopy 15, tak aj keby sa prešlo do 13., 14. a 15. etapy, tak ten investor má zafixovanú tú svoju zľavu, kedy si otvoril prvýkrát svoj balíček. Celé to je v súlade s britským právom a ako náhle je balíček doplatený, tak investor získava certifikát o tom, že sa stal investorom do spoločnosti EuroAsia Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme priamo do holdingu, nejako sa píše niekde na internete. A na základe toho sme aj zaradení do registra všetkých akcionárov, investorov. Samozrejme, tento zoznam nie je verejný a je tam zabezpečená ochrana investora. No a je tam aj kúpno-predajná zmluva, čiže všetky tie právne a legislatívne náležitosti sú tu dodržané a nemôžu byť žiadne pochybnosti k tomu, ako sa to prezentuje niekde na rôznych webových stránkach. Celkovo už je okolo 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín. No a hlavne ten záujem a aj to uznanie alebo podpora je už aj od viacerých významných ľudí,
Tu je konkrétne fotka pána Junického so samotným Dalajlámom, čo je celosvetovo uznávaná osobnosť. A on veľmi podporuje práve myšlienku tých líniových mestečiek, pretože zhruba nejakých 109 mestečiek v Indii by sa malo takto vybudovať. A jedna dráha má ísť aj popred sídlo samotného Dalajlámu. Tu je práve ten pohľad na tie líniové mestečka, čiže ak tu chceme niečo nechať aj pre tie ďalšie generácie, tak toto je jediná cesta. No a na záver ešte porovnanie s tými najväčšími finančnými, respektíve najúspešnejšími firmami na svete, ako sú Google, Microsoft, treba z Apple, ktorý som ešte nespomenul, ale rád ho približujem práve v tomto snímku, pretože Apple mal na začiatku troch zakladateľov, najmenej známy je Ron Main, ktorý vlastne odpredal svoj 800-dolárový podiel po dvoch týždňoch, respektíve 10% podiel za 800 dolárov a ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až 55 miliard dolárov. Aj na tomto príklade môžeme vidieť, že ľudia robia rôzne rozhodnutia, nie všetky sú úplne najvydarenejšie, ani toto asi nebolo úplne to, s čím by sa ten pán Wayne chcel chváliť. Ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže ak vás tento projekt zaujal, kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali, či už to pozeráte online, alebo aspoň zo záznamu, pretože tieto všetky webináre sú nahrávané a zverejňované potom na YouTube kanále. Z mojej strany zatiaľ toľko k tej hlavnej prezentácii. Ak máte nejaké otázky, či už bolo niečo nejasné, alebo chcete nejakú naviac informáciu, kľudne mi napíšte do chatu. A ja vám ešte na rýchlo približím ten náš výlet, ktorý sa odohral 5. mája, o ktorom som zverejnil aj článok, ako som už informoval, ale aspoň narýchlo vám ukážem nejaké zábery aj s nejakým krátkým komentom. Tu je tá administratívna budova, ktorú vlastne už odkúpili a na prízemí je kancelária pána Junického. Dokonca tam má aj tie vzorky, konkrétne tej koľajnice a aj tej už sploštenej, ktorá využíva tie kompozitné materiály. V tom článku som zverejnil práve aj tú fotku tej sploštenej koľajnice, čiže už ten nový systém a práve ten ľahký systém sa teraz buduje aj v tom ekotechnoparku. A verím, že nám bude toho 4. augusta predvedený aj ten krátky, ultraľahký systém, myslím, že na úseku nejakých len 600 metrov. Čiže to je tiež absolútna novinka, o ktorej ešte veľa nebolo zverejnených informácií. Tu sú potom tie certifikáty a diplomy na tej stene, ktoré som spomínal. Z tej administratívnej budovy sme sa potom presunuli do výrobného závodu, kde sme mohli vidieť aj tie rôzne dopravné prostriedky doslova až znútra, čiže mimo toho hlavného kvázi obalu. A tu je ten dopravník tiež, ktorý momentálne už vyzerá inač, keďže toto je tiež úplne len to vnútro. No a tu sú ešte niektoré zábery priamo z tej hlavnej výrobnej haly. Samozrejme, že napriek tomu, že bola sobota, tak pracovníci tam pracovali a bolo vidno, že sú zvyknutí na rôzne delegácie a robili si svoju robotu a nám sa venoval len vedúci daného závodu v sprievode manželky pána Junického Nadeždy.
Mňa napríklad veľmi zaujal tento laser, ktorý dokáže vyrezávať rôzne tvary do rôznej hrúbky rozličných materiálov. Veľmi drahá vecička, ale aj tam sme mohli vidieť, že fakt sa dba na tú kvalitu a na to prevedenie, pretože všetko musí byť úplne presné a podlieha to aj rôznym normám a presne toto sa kontroluje potom pri certifikácii, že či spĺňajú všetky parametre tie vlastnosti, ktoré boli proklamované. No a z toho výrobného závodu sme sa potom už presunuli do ekotechnoparku, kde sa bude odohrávať aj celý ten ekofest. Najprv sme prešli cez ovocný sad priamo do skleníka a videli sme napríklad tam humus, ktorý sa bude používať na zaúrodňovanie zeme. Trebárs pri výstavbe na púšti a na ďalších terénoch podobných. No a potom už sme sa išli previesť na tom unibuse. Skúsim pozrieť, mám tu aj niekde videjko. To je síce zverejnené aj v tom článku, ktorý som prikladal. Ale tu máte priamo link na tú celú návštevu našu. Je to oficiálne video z firmy. No a tu už je záber znútra a aj pri nastupovaní prvej skupinky. Čiže teraz nikto už nemôže povedať, že táto technológia nefunguje, alebo že to celé spadne a takéto podobné komenty, ktoré som už počul a čítal z viacerých strán. Tu je potom múzeum v tej hlavnej budove, no a celú vlastne tú našu návštevu sme zakončili prehliadkou ekodomu, ktorý mňa osobne veľmi upútal, asi najviac mimo tej jazdy na tom unibuse, pretože tá zelená strecha vyzerá úžasne a tým, že ten pasívny ekodom je tiež relatívne nová vec a je celý z dreva, tak aj mňa zaujíma, ako sa to celé bude vyvíjať a verím, že raz si budem môcť zaobstarať aj takýto domček sám pre seba. Tu je zvnútra, možno hlavne tí, čo už ste videli niektoré videá, tak ste videli určite videá aj od rôznych delegácií priamo z tohto miesta, tak aj ja som sa tam cítil veľmi dobre, keď som to zažil na vlastnej koži. Ak nie sú, odkiaľ bude tak mnoho humusu. Oni to tiež nejak tam vyvíjajú, ale priznám sa, že čo sa týka toho humusu, tak o tom mám asi ja osobne najmenej informácií. Nejako veľmi som sa o to nezaujímal. Pokúsim sa niečo viac zistiť. Viem, že napríklad pán Solár má o tom nejaké informácie, tak pri najbližšom rozhovore s ním sa budem pýtať aj na túto tému, čo sa týka toho humusu. Niečo možno aj bolo zverejnené, ale nie som si istý, či o humuse bolo nejak viac článkov, pretože napríklad aj konkrétne o tomto ekodome zatiaľ nie je až tak veľa informácií zverejnených. Preto aj ja si cením práve tieto autentické zábery, fotky a videá, hlavne z toho ekodomu, keďže aj ja takouto formou som mohol priniesť informácie ľuďom a širokej verejnosti. Dobre, hodinka 15, myslím, že akurát, takže verím, že ste sa zase dozvedeli aj tí, čo už dlhšie sledujete tento projekt, viaceré nové informácie, pretože myslím, že ani jeden webinár môj nie je, že stále úplne takisto od slova do slova. To za to viem dať ruku do ohňa, ako sa hovorí. A aj v budúcnosti plánujem stále priniesť aj nejaké nové informácie
Lebo tie nové informácie sú zaujímavé a dôležité pre všetkých. Nielen pre nových, ale aj pre ľudí, ktorí už dlhšie sledujú tento projekt. Takže z mojej strany je všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok večera.